Milé sestry, milí bratia, milá mládež, milé deti, mám radosť z toho, že vás môžem osloviť z tohto miesta a môžem spolu s vami prežiť sobotný deň v spoločnom zhromaždení. Chcem vám všetkým poďakovať za to, že ste prišli. To nie je maličkosť, že ste vyhradili čas, aby ste sa zúčastnili pobožnosti, a chcem ďakovať aj za to, že ste sa zapojili do pobožnosti. Každý z nás iným spôsobom, buď tak, že sme spievali spoločnú pieseň, alebo v duchu na tichej modlitbe sme prosili Pána Boha o jeho vedenie, požehnanie, alebo tým, že sme rozprávali príbeh, detský príbeh, alebo aj za zaspievanú pieseň. Ďakujeme a verím, že každý jeden z nás v srdci má takú túžbu slúžiť nejakým spôsobom Pánu Bohu. A to je dobré, to je chválihodné. Ale na druhej strane nemali by sme zabudnúť, že nie len na tom záleží, čo robíme, ale záleží aj na tom, že aké sú naše pohnútky. To je chválihodné, že prichádzame sobotu ráno do zhromaždenia, ale otázka je, ja premýšľam sám nad sebou, že prečo to vlastne robíme. Ja prichádzam niekedy do zhromaždenia zo zvyku. Pretože vždy sme to tak robili, tak som prišiel zase do zhromaždenia. Alebo niekedy prichádzame len preto do zhromaždenia, aby sa nás ľudia nepýtali, že kde sme boli. Zo slušnosti. Lebo sa to patrí. Alebo niekedy prichádzame do zhromaždenia preto, lebo si myslíme, že tým sa zapáčime Pánu Ježišovi a potom, keď Pán Ježiš príde, tak nás zoberie do nebeského kráľovstva. Ja nepoznám vašu motiváciu, ani nebudem skúmať vašu motiváciu, nemám na to právo, aby sme skúmali motiváciu jeden druhého človeka, ale napriek tomu tá hlavná myšlienka nášho dnešného uvažovania bude, že nie len na tom záleží, čo robíme, ale záleží na tom, aké sú naše pohnutky. Čo nás k tomu vedie. A úvodný text, ktorý budem čítať, práve bude zameraný k tej myšlienke. Budem citovať z Jobovej knihy, z prvej kapitoly od 6. verša po 10. verš príbeh, ktorý možno, že aj poznáte naspamäť, ale mi dovolte napriek tomu, pretože to považujem za úvodný text, prečítať z prvej kapitoly Jobovej knihy 6. až 10. 11. verš. A stalo sa jedného dňa, keď prišli synovia Boží, aby sa postavili pred Hospodinom, že prišiel medzi nimi aj Satan. A Hospodin riekol Satanovi, odkiaľ ideš? A Satan odpovedal Hospodinovi a riekol, chodil som sem a tá po zemi a prechádzal som sa po nej. A zase riekol Hospodin Satanovi, a či si si všimnul môjho služobníka Jóba, že nie je jemu rovný na zemi takého bezúhonného muža, priamého, spravodlivého, ktorý sa bojí Boha a chráni sa zlého. Na to odpovedal Satan Hospodinovi a riekol, a či sa Job darmo bojí Boha? Či si ho ty azda neohradil i jeho domu a všetkého, čo má zo všetkých strán, dielo jeho rúk, si požehnal a jeho dobytok si náramne rozmnožil na zemi. Ale nože vystri svoju ruku a dotni sa všetkého, čo má, či ti nebude zlorečiť do tvári? Ešte 12. verš, tedy riekol Hospodin Satanovi, hľa, všetko, čo má, je v tvojej ruke, len na neho nevystri svojej ruky. A Satan vyšiel od tvári Hospodinovej. Ja som presvedčený, že ten príbeh dobre poznáme. Som presvedčený, že poznáte aj to, čo sa odohrávalo pred tým príbehom a poznáte aj pokračovanie tohto príbehu. Job je bohabojný,
Job verne slúži Pánu Bohu, ale Satanovi to nestačí. Satan chce skúšať jeho pohnútky. A tá hlavná otázka, ktorú Satan vyslovil, znie, a či azda bez príčiny slúži Job Hospodinovi. Aké sú jeho pohnutky? Nie na tom záleží. Pane Bože, ty len na to pozeráš, že on chodí do zhromaždenia, on dáva určité dary na tvoj oltár, pretože čítame, že určitým spôsobom Job obetoval za hriechy, on z hriechy svojich detí, on robil všetko dobré a Pán Boh hovorí, pozri sa, aký je bohabojný, aký je vzorný, výstavný kus, aký je dokonalý vo svojich cestách, ale prichádza Satan a hovorí Pánu Bohu, ale aké sú jeho pohnútky? Čo ho k tomu vedie? A tento príbeh, Jobov príbeh, my niekedy používame na dokazovanie toho, ako myslím teraz, ako naša adventná teológia to používa, tento príbeh, na dokazovanie toho, že na vyšetrujúcom súde, o čom hovoríme, že na vyšetrujúcom súde nie na tom bude záležať, čo sme v živote robili, ale na vyšetrujúcom súde záleží na tom, že prečo sme to robili, aké boli naše pohnútky. Prečo sme robili to, čo sme robili? A to bude aj hlavná myšlienka nášho dnešného ranného zamyslenia. Teda nie na tom záleží, čo robíš, ale prečo to robíš. A na vyšetrujúcom súde, o čom tiež by sme mali vedieť a o čom niekedy rozprávame, nie to budú skúmať, či sme boli členmi cirkvi, nie to budú skúmať, či sme chodili do zhromaždenia, či sme dávali nejaké dary na Boží oltár, koľko ľudí sme priviedli do cirkvi, alebo koľko ľudí sme priviedli ku Kristovi, koľko prednášok sme urobili, koľko hodín sme misijne odslúžili, ale na vyšetrujúcom súde budú skúmané naše pohnútky. Prečo sme robili to, čo sme robili? A zaujímavé je, že aj Pán Ježiš nás upozornil na to, teraz myslím na Lukášovo evanjelium 22. kapitolu 31. verš, kde Pán Ježiš rozpráva so svojimi učeníkmi a Pán Ježiš povedal Petrovi, že Satan si vás vyžiadal, aby vás preosial. A ten text, keď Ježiš povedal Petrovi, že Peter, dávaj pozor, lebo Satan si vás vyžiadal, ten text je adresovaný na každého jedného z nás. Bratia i sestry, dávajte pozor, lebo Satan si vás vyžiadal, aby vás preosial. A samozrejme, že je tam aj nádej, pretože Pán Ježiš hovorí, ale ja som sa modlil za teba. Ja som na tvojej strane. Ty môžeš z tej skúšky výjsť ako víťaz. Ale práve na základe tej skúsenosti, že Satan si nás vyžiadal, my veríme tomu, že Pán Boh mu dovolil. Pán Boh povedal Satanovi, no dobre, Job je teraz v tvojich rukách. Rob s ním, čo chceš. Na život, na jeho život nemôžeš siahnuť, to ti nedovolím, ale všetko ostatné môžeš urobiť. Môžeš ho preskúšať, aké sú jeho pohnutky. A v záujme toho, aby sme my boli pripravení na tú našu skúšku, pretože každý jeden z nás pôjde na skúšku, je potrebné sa zamyslieť, že aké sú nad tým sa zamyslieť, že aké sú naše pohnútky. Ja chcem vás prosiť, aby ste spolu so mnou teraz premýšľali, pretože to skutočné kázanie sa tvorí v našich hlavách. Keď premýšľame, tak premýšľajte nad tým, že aké sú vaše pohnútky. Prečo ste dnes prišli do zhromaždenia? Aké sú vaše pohnutky, že ste sa rozhodli svetiť sobotu? Aké sú vaše pohnutky, že ste sa rozhodli, že niečo prinesiete na Boží oltár? Aké pohnutky nás k tomu viedli? Pretože tie pohnutky rozhodnú na vyšetrujúcom súde o tom,
Či budeme zapísaní do knihy života, alebo či tam nezostane naše meno v knihe života. Ide o veľmi vážnu vec na vyšetrujúcom súde. A práve v záujme toho, aby sme vedeli, že aká je správna pohnútka, mi dovolte, aby som sledoval Pána Ježiša. Aby som Ježiša Krista postavil do centra a aby som tak sledoval, že čo Ježiš Kristus považoval za tú najlepšiu motiváciu, keď budeme vlastne slúžiť Pánu Bohu. Možno, že vás to prekvapí, ale ja budem citovať z kázania Pána Ježiša, z toho najslávnejšieho kázania Pána Ježiša, keď Pán Ježiš káže na hore blahoslavenstva o tom, že aká je tá správna motivácia, ktorá nás vedie k tomu, aby sme slúžili Pánu Bohu. Matúšovo evanjelium, 5. kapitola, zaznamenáva 6. a 7. kapitola kázanie Pána Ježiša na vrchu. A ja budem nie celé kázanie čítať, len niekoľko veršov. 3. verš, keď Pán Ježiš otvoril svoje ústa a začal učiť, začal svoje kázanie slovami: blahoslavení chudobní duchom, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Ja prečítam niekoľko textov a vy premýšľajte nad tým, že o akej motivácii rozprával Pán Ježiš. Blahoslavení sú žalostiaci, lebo oni budú potešení. Blahoslavení tichí, pretože oni dedične obdržia zem. Blahoslavení, ktorí lačnejú a žíznia po spravodlivosti, lebo oni budú nasýtení. Blahoslavení milosrdní, lebo oni dojdú milosrdenstva. Blahoslavení sú čistí srdcom, lebo oni budú vidieť Boha. Blahoslavení, ktorí pôsobia pokoj, lebo oni sa budú volať synmi Božími. Blahoslavení prenasledovaní pre spravodlivosť, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Blahoslavení ste, keď vás budú haniť a prenasledovať a lúhajúc hovoriť na vás všetko zlé pre mňa. Radujte sa a plesajte, lebo je mnohá vaša odplata v nebesiach, lebo tak iste prenasledovali prorokov, ktorí boli pred vami. Ďalej už nebudem citovať kázanie Pána Ježiša, ale tie slová, keď čítame alebo keď počúvame kázanie Pána Ježiša, tak skúste jedným slovom povedať, alebo skúste prísť akému si záveru, že podľa Ježiša Krista, na čo by sme mali myslieť vtedy, keď slúžime Pánu Bohu. Možno vás to bude šokovať, ale ja som to tak pochopil, a keď zle to chápem, tak potom mi to môžete povedať, že Ježiš Kristus tu motivuje veriacich ľudí s odmenou. Keď Ježiš Kristus hovorí o tom, že blahoslavení sú chudobní duchom preto, lebo oni budú odmenení, blahoslavení, keď ste prenasledovaní, lebo myslíte na odmenu, dostanete odmenu. Lebo vám bude patriť Božie kráľovstvo. Blahoslavení ste, keď ste tichí, máte tiché srdce, pokorné srdce, pretože budete mať bohatú odmenu. Vám bude patriť zem. Do dedičstva dostanete odmenu. A keď Pán Ježiš to najslávnejšie kázanie na hore blahoslavenstva predniesol, tak on sa sústredil na odmenu. A keď niekedy si myslíme, že pracovať pre Pána a myslieť na odmenu je hriešné, tak práve to som chcel hneď vyvrátiť a chcem poukázať na to, že Biblia hovorí o tom, že to vôbec nie je hriešné, že keď prichádzame do zhromaždenia, keď slúžime Pánu Bohu, keď spievame chválospevy, keď sa zapájame nejakým spôsobom do misijnej aktivity, tak to vôbec nie je hriešné, keď myslíme na nebeskú odmenu. Mnohá bude vaša odmena v nebesiach.
Aj v tom detskom príbehu sa mi páčilo, že tam tá myšlienka zaznela, že ak niekomu urobíme niečo z lásky, tak Pán Ježiš nám sľubuje odmenu. Pán Ježiš povedal, že mne nikto nebude slúžiť zadarmo. Nemyslíte si, že Pán Ježiš je taký, že on hovorí len slúžte, len pracujte a potom nič za to nedostanete. Ale Pán Ježiš povedal, že ak by ste niekomu pohár vody dali z lásky, dostanete za to odmenu. Pohár vody symbolizuje minimum. To je to najmenej. Keď na križovatke pomôžem niekomu nájsť tú adresu, to je minimum, čo môžeme urobiť, keď človek je stratený v cudzom prostredí a my mu pomôžeme. Ale Pán Boh, alebo keď niekomu pomôžeme staršiemu prejsť cez cestu, to je minimum. Ale Pán Ježiš hovorí, ak toto budete robiť, ja vám budem za to platiť. Odmena vás zastihne. Odmena vás neminie. A apoštol Pavel tiež hovorí, že robotník je hoden svojej mzdy. Ak človek nastúpi do zamestnania, ak ste už hľadali nejaké zamestnanie, zvykli ste sa pýtať na plat, alebo len tak nastúpite do zamestnania a ani neviete, že aký plat budete dostávať. A keď človek vie, že za aký plat pracuje, a keď vie, že pracuje za nízky plat, tak s takou nechuťou ide do zamestnania. Tak ho tam nejako nebaví, tak ho tam nemotivuje. Ale keď má dobrý plat, keď dobre mu zaplatia, tak je človek motivovaný aj s tou odmenou. A keď my slúžime Pánu Bohu, keď pracujeme Pánu Ježišovi, tak vtedy Pán Ježiš chce, aby sme mysleli aj na tú odmenu, ktorú Pán Ježiš slúbil. Uvažovať o odmene, rozprávať o odmene nie je zakázané a nie je to vôbec hriešné. Keď prichádzame do zboru, myslíme aj na odmenu. Keď začneme pracovať pre Pána, myslíme aj na odmenu. Keď pomôžeme niekomu z lásky, myslíme na odmenu. Pán Ježiš ponúka všetkým nejakú odmenu. Jednému hovorí, že dostane večný život. Inému sľubuje Pán Ježiš zdravie a mladosť. Pre ďalšieho sľubuje stretnutie s Pánom Bohom. Alebo pre ďalšieho môže byť ponuka odmeny, že budeme môcť navštevovať iné planéty, budeme môcť sa stretávať s obyvateľmi iných planét. Niekoho to veľmi láka, niekto veľmi túži sa stretnúť s mimozemskou civilizáciou. A ja by som nebol spokojný, keby sme si mysleli, že o odmene, o Božej odmene rozprávať je hriech. Odmena vždy je zaujímavá. Pán Ježiš aj na iných miestach v Biblii, keď rozpráva, alebo má nejaký odkaz pre veriacich ľudí, tak aj na iných miestach dosť často Pán Ježiš rozpráva o odmene. Keď čítame 7 listov Pána Ježiša zo zjavenia Jána, ktoré adresuje cirkvi, je to zaujímavé, že každý jeden list má odmenu. Vždy Pán Boh tým veriacím ľuďom ponúkal odmenu. Jednému ponúka biely kamienok, druhému ponúka biele rúcho, zase ďalšiemu Pán Boh ponúka, že ak zvíťazíš, tak budeš spolu so mňou sedieť na mojom tróne, ako som ja zvíťazil a sedel na Božom tróne. To je odmena. Pracovať pre tú nebeskú odmenu sa oplatí. Pán Ježiš niečo podobné chce povedať aj cez prorokov. Keď prorokov poveril, aby nás motivovali, aby nejakým spôsobom, aby nás povzbudzovali, tak vždy proroci tiež odovzdávajú Boží odkaz. A apoštol Pavel, keď bol vychvátený do neba a keď videl tam to, čo Pán Boh pripravil pre tých, ktorí ho milujú,
A keď Pavel apoštol sa vrátil z toho tretieho neba, poznáte jeho príbeh alebo jeho vyjadrenia, tak on povedal, že tam som videl, 1. Korintianom 2. kapitola 9. verš, také veci, čo oko nevidelo, ucho nepočulo a na rozum nevstúpilo, čo všetko Pán Boh pripravil pre tých, ktorí ho milujú. Apoštol Pavel mal za úlohu nás motivovať týmito slovami. Myslí na takú odmenu, že ani tá najjednoduchšia rozprávka nie je taká krásna, aká je skutočná odmena, ktorú Pán Boh pripravil. Apoštol Ján, keď bol v nebi a videl Nový Jeruzalém, a keď opisuje krásu Nového Jeruzaléma, myslím na zjavenie Jána 21-22. Bez toho, že by som čítal konkrétne tie texty. Čo si myslíte, prečo apoštol Ján píše o tom, že ako bude vyzerať Nový Jeruzalém? Preto, aby sme nemali chuť tam ísť? Preto apoštol Ján tam opisuje, že tam videl strom života, ktorý rodí 12 druhov ovocia. Prečo opisuje krásu toho mesta, aby sme nemali chuť to vidieť? Alebo nás chce motivovať. To je vždy motivácia. A proroci vždy nás len motivujú, aby sme vydržali. Stojí to za to slúžiť Pánu Bohu, pretože tá odmena bude obrovská. Nepredstaviteľná. My nemáme takú fantáziu, aby sme vedeli nakresliť Nový Jeruzalém. My jedného dňa, keď prídeme do neba, budeme rozprávať tak ako kráľovná zo Sáby, ktorá prišla navštíviť Šalamúna. A na konci tej návštevy, keď Šalamún mu všetko poukazoval a odpovedal na jej rozumné otázky, lebo ona prišla kráľa Šalamúna aj preskúmať, či mu naozaj tak reže, ako sa o ňom hovorí, lebo taká správa sa šírila v tedajšom svete, že Šalamún je veľmi múdry, veľmi šikovný, veľmi bohatý, tak kráľovná z cudzej krajiny prišla na výzvedy a na konci tej návštevy povedala, vy to poznáte, tú vetu, ja len citujem voľne, ona povedala, Šalamún, veľa mi rozprávali o tvojej kráse, o tvojej múdrosti, o bohatstve, ale ani polovicu mi toho nepovedali, čo som tu naozaj aj videla. A táto veta možno bude zaznievať aj z našich úst, keď prídeme do neba, keď Pán Ježiš nám odovzdá kľúče od nebeského bytu. Keď budeme vidieť ráj, nový domov, tak možno aj my prídeme za Pánom Ježišom a my povieme, Pane, vieš, my tam v zbore sme veľa cez sobotnú školu a cez kázanie veľa rozprávali o tom, že ako bude vyzerať život na novej zemi. Rozprávali nám o tom, že tam bude taký strom a bude taká rieka a také budovy a také ulice. Ale ani polovicu nám nepovedali z toho, čo si ty pre nás pripravil. Pretože Pán Boh také niečo pripravuje, takú odmenu pre svoj ľud, čo na ľudský rozum ani nepríde. My si to nevieme ani predstaviť, nevieme o tom rozprávať, nevieme to vyjadriť. Keď sestra Vajtová bola vychvátená do neba, keď videla ráj, a videla vlastne tú prírodu, a videla tie stromy, a videla tam ľudí, spasených ľudí. Čo si myslíte, že prečo Pán Boh zobral sestru Vajtovú do neba? Aby ju pobavil? Alebo poznáte ten príbeh zo svedectiev, znovu nebudem citovať, alebo mali by ste poznať ten príbeh zo svedectiev, keď sestra Vajtová prišla pod strom života, a keď videla 12 druhov ovocia, tak neviem, či ste už boli v takej záhrade, kde sa práve dozrievajú tie hrušky, jablká, hrozno. A či človek v tedajšej situácii nemá chuť otrhnúť jedno ovocie a ochutnať. A sestra Vajtová to isté urobila. S Ježišom išli, Ježiš ju sprevádza a ona hovorí, Pane, nemohla by som otrhnúť jedno ovocie. Mám chuť ochutnať. A Pán Ježiš povedal, nie, toto nemôžeš. Lebo ak by si to ochutnala, každý, kto otrhne ovocie z tohto stromu, už musí tu zostať. Už sa nesmie vrátiť na zem. Ale ty si tu preto,
aby si vedela svedčiť ľuďom, ktorí žijú na zemi, že čo na nich čaká. A zavolal hneď jedného anjela a povedal, odnes ju prosím dolu na zem. Lebo už je príliš informovaná. Už zažila príliš veľa, lebo ona tam videla všeličo krásne, všeličo pekné. A prečo sestra Vajtová bola v nebi? Ak nie preto, aby nás motivovala, aby nám povedala o tej nebeskej odmene. A kedykoľvek je potrebné niečo urobiť pre Pána Ježiša, kedykoľvek sa máme zapojiť do zborového života, kedykoľvek máme povzbudiť vlastne niekoho, pomáhať niekomu, tak vždy môžeme myslieť na tú nebeskú odmenu, ktorú Pán Boh pripravil pre tých. A to nie je hriech na to myslieť. Motivácia pre nás je pracovať za nebeskú odmenu. Samozrejme, že tu nechcem končiť, lebo keby som len tu končil, že my pracujeme len preto, že Pán Ježiš nám slúbil veľkú odmenu, tak by niekto mohol prísť s tou myšlienkou, mohol by nás obviniť, že oni sú akí rafinovaní. Ako Satan povedal Pánu Bohu, že aj hľa, Jóbovi dobre platíš, veď ty si ho ohradil, veď ty ho žehnáš, že ty si mu dal všetko, tak on ti slúži. Ale prečo ti slúži? Aké sú jeho pohnutky? Lebo mu dobre platíš. Myslieť na odmenu nie je hriech, ale zostať len pri odmene je hriech. Zostať len pri tom, že stále budeme myslieť na tú nebeskú odmenu a stále budeme len pracovať pre Pána, pre tú nebeskú odmenu. A preto, keď pre Krista ideme pracovať, tak je potrebné, aby sme na krátku chvíľu sa zastavili a sa zamysleli aj nad tým, že a čo Kristus pre nás urobil? Čo Kristus urobil preto, aby sme my mali nádej? Aby sme my mohli snívať o večnom živote? Čo Kristus pre nás urobil? Viete si predstaviť, čo by sa stalo, keby Ježiš Kristus zostúpil z kríža? Tak ako mu kričali tí ľudia, že ak si Boží syn, tak zostup z kríža a potom ti uveríme. Viete, čo by sa stalo, keby Kristus, každý by to mal vedieť, že potom by sme nemali spasiteľa. Potom by sme nemali nádej, potom by sme tu nesedeli. Potom by sme všetci prežili svoj hriešny život a zomreli. A koniec. Ale pretože Ježiš Kristus zostal na kríži, pretože Ježiš Kristus zomrel na Golgote, tak my len preto máme nádej. A je dobré myslieť za druhé, keď my hovoríme o motivácii, že keď my chodíme do zhromaždenia, keď my slúžime Pánu Bohu, tak my slúžime Pánu Bohu preto, lebo sme vďační Pánu Bohu za to, čo Boh pre nás urobil. Ja neviem, ako to funguje v bežnom živote u vás, že keď niekomu niečo urobíte z lásky, že či ten človek zvykne byť vďačný. Keď niekomu pomôžete, susedke, kolegyni, kamarátke, zvykne ten človek byť vďačný? Niekedy áno, niekedy nie. Ale Pán Boh pre nás urobil láskavosť. Pán Boh pre nás niečo urobil. A vlastne našou takou prednosťou je, že môžeme byť Pánu Bohu vďační za to, čo Boh pre nás urobil. A znovu by som krátkosti chcel uviesť taký stručný zoznam, že čo Pán Ježiš pre nás urobil. Čo si myslíte, kto stvoril svet? Komu môžeme ďakovať za to, že žijeme? Nie je to Ježiš Kristus? Nie sú to Kristové ruky, ktoré ako sestra Vajtová knihe Túžba vekov píše, že jeho ruky zavesili planéty na svoje obežné dráhy, jeho ruky stvárnili kvety na lúke a jeho ruky stvorili srdce človeka a jeho ruky na toto všetko, čo okolo seba vidíme, napísali posolstvo lásky nebeského Otca. Nie len Ježišovi Kristovi môžeme ďakovať za to, že existujeme, že vôbec sme.
My máme za čo ďakovať, byť vďačný Pánu Ježišovi, keď pozeráme večer na oblohu a vidíme hviezdy. Kto ich tam zavesil? Kto im prikázal, aby sa krútili, aby chodili na svojich dráhach? Keď ideme do prírody a vidíme rozkvitnutú lúku, keď počujeme spev spevavých vtákov, keď počujeme zvuky mohutných vodopádov, kto to všetko stvoril? Čie ruky to všetko stvorili? Že náš život je zaujímavý, že náš život, náš domov je krásny, komu môžeme ďakovať, ak nie Pánu Ježišovi? Že náš život má zmysel, lebo keby sme boli príliš unudení, tak by ten život nestál za nič. Ale my keď prichádzame do zhromaždenia, my by sme nemali to prežiť, presedieť unudení, ale to má zmysel. To, že vlastne slúžime Pánu Bohu, to vlastne nás naplňuje niečím. My to vychutnávame, ako niekedy ten hudobník, ktorý žije pre tú hudbu, tak on s tým žije, on to vychutnáva. A takisto, keď my slúžime, alebo poznal som jedného obuvníka, ktorý vychutnával tú svoju prácu, aby som nespomínal len hudobníkov. Obyčajný obuvník alebo murár dokáže vychutnávať tú svoju prácu, ktorú robí, tak vtedy tá jeho práca má zmysel. Pretože on do tej práce vloží aj seba, srdce. A keď my slúžime Pánu Bohu, aby tá naša služba nebola taká služba, taká donútená, taká, že sme tak donútení a musíme ísť, ale naša služba má zmysel vtedy, keď sme vďační Pánu Bohu za to, čo On pre nás urobil. My sme vďační Ježišovi Kristovi aj za to, že On nás tak stvoril, že keď ochorieme, tak sa vyliečíme. Možno by sme mohli čítať Izaiášovu knihu 53. kapitolu 5. verš, kde je správa o tom, že jeho ranami sme uzdravení. Len ďaka Kristovi to tak funguje, že keď sa porežeme, že sa to zahojí. A že keď dostaneme nejaký vírus, že zvíťazíme nad tými vírusami a baktériami a tými chorobami. To nie je, stroje sa neuzdravia, stroje, ktoré my vyrobíme. Keď auto sa pokazí a budete čakať, budete obvezovať, mastiť tie plechy niečím, tak sa to nedá do poriadku. Ale naše telo bolo tak stvorené, to je hotový zázrak. My sme vďační Pánu Bohu za to, že On nás tak stvoril, že keď sa porežeme, tak tá rana sa zahojí, keď ochorieme, sa vyliečíme. To nie je náhoda, to neberme ako náhodu. Sme vďační Pánu Bohu za to. Len Kristovi môžeme ďakovať za to, že aj z našich hriechov sa môžeme dostať von, pretože ak sa dostaneme do hriechu, tak už niekedy povieme, tak už ani svetená voda nám nepomôže, ale pomôže, ak sa dostaneme do hriechu. Kristus preto zomrel za nás, aby sme sa zbavili hriechu, aby sme zvíťazili nad hriechom a sme vďační Ježišovi Kristovi za vykúpenie. A to je veľká vec. Biblia nikdy nespomína to, že Ježiš Kristus, keď stvoril, že bol spotený. Nikdy Biblia nehovorí, že Ježiš Kristus veľmi ťažko pracoval, len zľahka urobil všetko, keď vzkriesil Lazara. Je to napísané v Biblii, že bol spotený Ježiš Kristus, keď Lazara vzkriesil z hrobu? Nie, len zavolal, Lazar, poď von. A keď bude vzkriesenie mŕtvych, keď sa vráti Pán Ježiš, myslíte, že Ježiš bude spotený, keď zavolá, vstávajte všetci, ktorí ste zomreli Pánovi? Nie, on len zľahka povie. A to sú veľké veci, stvoriť, vzkriesiť, to sú veľmi veľké veci. Ale v Biblii raz je správa o tom, že Ježiš bol spotený. Poznáte ten príbeh z Getsemanskej záhrady? Ježiš bol spotený. V Getsemanskej záhrade, keď sa pripravoval na Golgotu, keď išiel nás vykúpiť. Čo si myslíte, že čo tie texty chcú nám povedať o vykúpení? Že to bolo len také jednoduché, také ľahké Ježišovi zomrieť na Golgote.
To bolo nič, to bola misijná cesta, to bola dovolenka pre Ježiša Krista prísť z neba na zem a zomrieť za nás. Myslíte si, že to bolo také jednoduché? Ježiš Kristus je spotený. Tam je napísané, že potil krv, pretože keď išiel bojovať s diablom, tak to nebolo ako stvorenie, to nebolo ako vzkriesenie, ale to bol ťažký zápas. On bol spotený a je dobré na niekoľko sekúnd sa zastaviť nad tým, premýšľať, že prečo bol Ježiš Kristus spotený, keď nás išiel vykúpiť. A pokiaľ budete nad tým rozmýšľať, vám porozprávam jeden príbeh. Pred niekoľkými rokmi som videl taký dokumentárny film, dokumentárny príbeh o pôrode človeka. Ja som ešte naživo pôrod nikdy nevidel. Teda ten dokumentárny film som pozeral preto, lebo vlastne tam rozprávali odborníci o tom, že ako prebieha pôrod a aké bolesti matka prežíva. Niektoré matky tu aj sedia. A keď som dopozeral ten príbeh, tak vtedy som si uvedomil to, že aj moja matka musela takto trpieť, keď mňa porodila. A vtedy som začal premýšľať nad tým, že keď ja jej odvrávam, že či si to uvedomujem, čo ona pre mňa urobila. Lebo ja zvykol som ako chlapec neposlúchať, keď mama niečo chcela, tak ja som chcel vždy niečo iné, ako deti zvyknú. Ale keď človek vidí, čo pre mňa niekto vytrpel, tak potom človek začne premýšľať nad tým, že som ja vďačný za to, čo ona pre mňa vytrpela. A ešte nehovorím o narodení a nehovorím o výchove. Pretože matka, keď vychováva dieťa, myslíte si, že to je také jednoduché? Vy matky tu sedíte veľmi dobre, viete, že to není maličkosť dieťa vychovať. A že sa starať o dieťa, to není maličkosť. A myslíte si, že deti to uvedomujú, že matky čo robia od prvého dňa po pôrode s deťmi? A zvyknú byť také 8, 9, 10 ročné deti vďačné za to, čo matka pre nich urobila? A vlastne ten príbeh ma tak vedie k tomu, aby som tak začal premýšľať nad tým, že ja zvyknem premýšľať nad tým, čo Pán Ježiš pre mňa urobil. Som ja vďačný za to, čo Pán Ježiš pre mňa urobil? Ježiš Kristus prežil ťažké chvíle v Getsemanskej záhrade, ale ja keď mám ísť do zhromaždenia, ja niečo mám urobiť pre Krista, tak vždy mám iné povinnosti. Nemám čas, teraz nemám chuť, som unavený, musím sa starať o rodinu. Ale vždy, keď ma tie iné starosti odvádzajú od Krista, tak by sme mali myslieť aj na vďačnosť. Aký som ja vďačný Kristovi za to, čo on pre mňa vytrpel. A ešte samozrejme, že ani to nie je všetko, lebo chcem aj položiť aj tú otázku, že myslíte si, že to bolo jednoduché pre Pána Ježiša položiť svoj život, zomrieť na Golgote? Už ani to, že prežil ten zápas pred smrťou, není jednoduchý zápas, boj, zomierať. A vy asi možno niektorí viete, možno všetci ste počuli o tom, že Ježiš Kristus, keď prežíva ten zápas, že Ježiš potil krv, že v pozadí toho všetkého bol spor. Spor, veľký spor s diablom, pretože diabol Kristovi povedal, že ak položíš svoj život, nikdy nevstaneš. Zostaneš naveky v hrobe. Ježiš Kristus nešiel do hrobu len tak zľahka, že on vedel, že no teraz odcestujem a potom za 3 dní sa vrátim späť. Ale Satan povedal, že zostaneš naveky v hrobe, lebo Ježiš Kristus zomiera druhou smrťou. To asi všetci viete, že aký je rozdiel medzi prvou a druhou smrťou. Prvou smrťou zomierajú všetci ľudia, ale Ježiš Kristus zomieral druhou smrťou, čo je definitívne odlúčenie od Otca. To je niečo iné. Prvou smrťou ľudia zomierajú v cintorinoch
teda ležia v nemocniciach, zomierajú, mnohokrát veriaci ľudia zomierajú aj s úsmevom na tvári. Pretože oni vedia, že Boh ich neopustil. Boh je s nimi do poslednej minuty. A vedia, že môj vykupiteľ žije a posledný sa postaví nad mojím prachom, ale my zomierame len prvou smrťou. Ale Ježiš Kristus zomiera druhou smrťou. Apoštol Peter hovorí, nemyslíte si, že ste boli vykúpení za zlato alebo za striebro, 1. Petrova 18.19. Jasne o tom hovorí, že boli ste vykúpení za drahocennú krv Ježiša Krista. A my nikdy, skoro nikdy si neuvedomujeme, že akú cenu Ježiš za nás zaplatil. Každá vec, si zapamätajme, má takú hodnotu, aký peniaz za tú vec zaplatíme. Existujú obrazy umelcov. Možno volá, kedy ten maliar zomrel od hladu a dnes jeho dielo má miliónové hodnoty. Prečo? Čo sa stalo? Čo sa zmenilo? Tá hodnota vstúpa preto, lebo niekto je ochotný za ten obraz takú vysokú cenu zaplatiť. Čítal som správu, že predávali rukavice Michaela Jacksona. Rukavice, ktoré kúpil voľakedy za $10 a ľudia boli $100,000 ochotní zaplatiť za tie rukavice. Tie rukavice akú majú hodnotu? No $10, lebo on kúpil za $10, to sú obyčajné rukavice, ale pretože niekto bol ochotný za to zaplatiť $100,000, tak tie rukavice majú hodnotu $100,000. A my sme boli kúpení za čo? Za zlato, za striebro, za malý drobný peniaz alebo za obrovskú sumu. Ale ešte som nepovedal, že akú obrovskú sumu Kristus za nás zaplatil. Ale chcem vás teda informovať, že o tejto pravde nesmieme veľmi veľa rozprávať. Lebo za večný život, na čo sa tešíme, Pán Ježiš, viete, koľko musel zaplatiť? Pán Ježiš musel zaplatiť svojim vlastným večným životom. Ježiš Kristus žil od večnosti. Ježiš Kristus mal nepožičaný originálny život, večný. Ale v záujme toho, aby sme my mohli mať večný život, on musel dať svoj vlastný večný život. A tu zvýrazňujem, nie požičať, nie položiť piatok a nedelu zobrať naspäť, ako to niekedy my, kresťania, zvykneme to kázať a myslieť si, že Ježiš piatok za nás zomrel a nedelu to zobral naspäť, to, čo za nás zaplatil, ale Ježiš raz a navždy položil svoj večný život za nás, aby sme my mohli žiť. A teraz môžete premýšľať nad tým, že ako mohol stať nedelu z mŕtvych, keď raz a navždy Ježiš položil svoj život večný za nás. A Ježiš nerobil žiadny podvod, falošný obchod. On nerobil tak, že zaplatil piatok a nedelu zobral naspäť výkupné, lebo potom by nás vykúpiť nemohol. Ale Ježiš vykúpenie uskutočnil tak, že svoj večný život raz a navždy zaplatil za nás. A preto druhé vykúpenie už neexistuje. Ešte raz nemôže vzniknúť hriech vo vesmíre, lebo není za čo vykúpiť. Lebo Ježiš to najcennejšie, čo mal, svoj večný život daroval, obetoval preto, aby si ty mohol žiť. A aká je tvoja hodnota teraz? Aká je naša hodnota teraz? No koľko bol ochotný Boh za nás zaplatiť? Koľko Boh za nás zaplatil? No svojho syna zaplatil večný život Ježiša Krista. Je na druhej strane. A samozrejme, že už tu ďalej nechcem ísť, ale chcem ukončiť túto myšlienku s tým, že ešte by som vám mal mnoho povedať, ale teraz to nemôžete zniesť, hovorí Pán Ježiš svojim učeníkom a tejto veci takisto to patrí, lebo okamžite sa objavia otázky, tak ako potom mohol Ježiš vstať z mŕtvych nedeľu ráno, keď piatok zaplatil za nás a raz a navždy definitívne zaplatil svojim životom, večným životom. Ale premýšľajte o tom, uvažujte o tom, modlite sa za to, ale hlavne
premýšľajte nad tým, že akú obrovskú cenu musel Ježiš za mňa zaplatiť a aký som ja vďačný za to, čo Ježiš pre mňa urobil. Ježiš za mňa zaplatil veľa, to nebola maličkosť, ale ja niekedy nie som vďačný, nemám chuť, som znechutený, unavený, ja mám iné starosti, ja mám návštevy, ja mám svoje prázdne cesty, ja nemám čas na Pána Boha. Aká je naša motivácia? Aké sú naše pohnútky vtedy, keď my slúžime Pánu Bohu? Prečo robíme veci tak, ako robíme? Satan sa pýta, aká je motivácia tých ľudí, ktorí chodia do zhromaždenia? Aká je motivácia? Prečo sú tu? Možno Pán Ježiš povie Satanovi, vidíš Trnave preplnenú modlitebňu? Vidíš, ľudia prichádzajú. A Satan hovorí, a áno, Pane, ale prečo prišli? Aká je ich motivácia? Majú strach zo súdu? Alebo sú vďační? Aké sú ich pohnutky? Ale ani tu by som nechcel končiť. Ešte mi dajte pár minút, aby som povedal, že ani to nebude dostačujúce, ak budeme slúžiť Kristovi preto, lebo budeme myslieť na odmenu, pretože budeme vďační, aj to je samozrejme dôležitá motivácia. Ale apoštol Pavel 1. Korintianom 13. kapitola 1., 2. a 3. verš hovorí, že aj keby som slúžil Ježišovi Kristovi tak, že by som svoje telo vydal, aby som bol upálený, poznáte, a keby som hovoril ľudskými jazyky aj anielskými, aj keby som nemal lásky, bol by som svenžiacím kovom alebo zvučiacím zvonom. A keby som mal proroctvo a vedel všetky tajomstvá a mal každú vedomosť, a keby som mal akúkoľvek vieru, takže by som vrchy prenášal a lásky, keby som nemal, nič nie som. Keby som vynaložil na dobročinnosť všetko svoje imanie a keby som vydal svoje telo, aby som bol upálený, a lásky, keby som nemal, nič mi to neprospieva. Aká je tá motivácia podľa apoštola Pavla? To vyvrcholenie toho všetkého je motivácia, byť motivovaný láskou. Satan sa pýta Pána Ježiša, a si myslíš, že tí ľudia, ktorí chodia sobotu do zhromaždenia, ťa aj milujú? A naozaj ťa majú radi? Alebo sú len špekulanti, myslia na odmenu. Alebo sú len tak zo slušnosti, prídu, aby nikto nepovedal, že nie som vďačný. Lebo niekedy tak zo slušnosti prinesieme lekárovi kvety za to, že nás vyliečil, alebo učiteľovi autoškoly donesieme bombón za to, že bol dobrý na nás. Niekedy je to formalita. Ale myslíte si, že naozaj vás žiaci a pacienti milujú? A Satan sa pýta Pána Ježiša, myslíš si, že tí ľudia ťa naozaj milujú, ktorí chodia do zboru? Myslíš, že tí, ktorí majú tie pekné reči, že za tými peknými rečami naozaj je úprimnosť? Keď niekto vám rozpráva pekné reči, niekto sa usmieva na vás a pozdraví požehnanú sobotu, myslíte si, že vždy za tým je úprimnosť, že ten človek naozaj vám praje? Ja teraz nechcem nič kritizovať, ale vždy za tým je láska. Keď my kážeme, keď my vykladáme biblické proroctvá, ale keď to robíme bez lásky, tak je to k ničomu. Apoštol Pavel to chcel povedať, že aj keby sme mali takú vieru, že by sme vedeli liečiť chorých, že by sme vedeli hory prenášať, ale lásky, keby sme nemali, tak tieto veci sú k ničomu. Pretože na vyšetrujúcom súde budú skúšať, aká bola naša pohnútka. Všetko sa sústredí na vyšetrujúcom súde na motiváciu. Prečo to robil? Keď apoštol Pavel napísal hymnu lásky, myslím na 1. Korintianom 13. kapitolu, to je hymna lásky. Keď apoštol Pavel napísal hymnu lásky, aj keby som hovoril anielskými jazykmi, aj keby som mal vieru, že by som hory prenášal, aj keby som svoje telo dal, aby som bol upálený, a lásky, keby som nemal,
Tak apoštol Pavel tedy, keď písal tieto slova, on myslel na motiváciu. Apoštol Pavel chcel nám povedať, že tá správna motivácia slúžiť Pánu Bohu je slúžiť z lásky. Nikdy nezabudnem na jeden rozhovor so snúbencami, ktorí sa mali zobrať a ktorí už 2 týždne boli pred svadbou a my v zbore sme pripravovali svadbu, speváci už cvičili spevokol, vlastne už vyberali pesničky, ktoré budeme spievať a už boli rozoslané pozvánky a odrazu zavolali a povedali, že chcú k nám prísť na návštevu, na rozhovor. My sme ich prijali a prišli nám povedať, že svadba nebude. My sme prežívali také prekvapenie, šok. Ako to teraz môžeme teraz? Tak dlho ste sa na to pripravovali, tak dlho ste sa na to tešili a teraz svadba nebude? A prišli nám povedať to, že ona, nevesta, si to rozmyslela. Nevesta sa rozhodla, že sa za neho nevydá. Pretože týždeň predtým boli niekde na dovolenke a niečo sa tam stalo. Nejak sa pohádali, sa pohnevali. Ale to už je teraz vedľajšie. Ale my sme chceli zachrániť tú svadbu. Tak sme ich prosili, aby to ešte rozmysleli, že ešte majú 2 týždne času. Ale ona bola pevne presvedčená, že nie, nie, ja za neho sa nevydám. Ja si neviem predstaviť svoj život. Ja neviem, ja to neurobím. A nakoniec sme sa rozhodli, že manželka ju zobrala do kuchyne a ja som s ním zostal v obývačke. A on mi začal rozprávať, vieš, keď ona sa za mňa nevydá, tak ja budem mať veľké problémy. A ja som si to nevšimol prvýkrát, keď to povedal. A za chvíľu zase, ak ona sa za mňa nevydá, ja budem mať veľké problémy. A ja sa ho pýtam, aké budeš mať problémy, veď pozri sa, veď to je tak ako s električkou, jedna odíde, príde druhá, tak nájdeš druhú nevestu, keď už v najhoršom prípade nie, čo je na tom také tragické. A on povie, vieš, ak ona sa za mňa nevydá, ja nemám taký vysoký plat, že by som mohol chodiť do reštaurácie na obedy, kto mi bude variť? A a do práčovne budem nosiť akože svoje veci, akože. A ja pozerám na neho, hovorím, počúvaj sem, toto jej nikdy nepovedz. Toto jej nepovedz, toto není dobrá motivácia. Za to sa nevstupuje do manželstva, aby sa niečo uvarilo, aby sa niečo upralo. Ale myslíte si, ja sa vás teraz pýtam, že manželstvo sa nikdy nevarí? Že manželstve nič sa neperie? Ale nie preto vstupujeme do manželstva. Niekedy istá žena povedala, že manželka je lacná pracovná sila do domácnosti, to miernym humorom. Ale nie preto vstupujeme do manželstva. Toto není motivácia. I keď v manželstve sa aj varí, niekedy treba aj vyprať nejaké veci, ale tá správna motivácia je, aby vstúpili z lásky, poprípade z rozumu, lebo niekedy aj z rozumu treba, lebo niekedy ľudia, keď sú veľmi zalúbení a nerozmýšľajú, tak tedy im povedať, že aj z rozumu treba vstupovať do manželstva, pretože to je správna motivácia. A navyše, keď my slúžime Pánu Ježišovi, tak nie len za odmenu, nie len z vďačnosti, ale aj z lásky, aj to je motivácia, aby sme slúžili Pánu Ježišovi. A nie len jazykom máme vyznávať lásku, že Pane, my ťa milujeme, my ťa ľúbime. Nie len v piesniach máme spievať, lebo máme také piesne, že milujem ťa večnou láskou. Ale Pán Ježiš povedal raz svojmu ľudu, že tento ľud len ústami ma miluje, ale ich srdce je ďaleko odo mňa. A mnohokrát sa stretneme aj v našom prostredí s takou láskou. My len jazykom vyznávame, že milujeme. Len jazykom svedčíme o tom, že milujeme. Zaujímavým spôsobom Erich Fromm vo svojej knihe Umenie milovať píše o láske.
A on tam píše, že márne ma presvieča niekto, že miluje kvety, akých nikdy nepoleje. A márne ma presvieča matka, že miluje svoje dieťa, ak ho nedá do čistého, ak sa nepostará o jeho potreby. Nebudem viacej veriť jej láske, lebo láska je skutok a nie slovo a myšlienka. Láska je skutok. Podobne márne ma presvieča niekto o tom, že miluje Ježiša Krista, keď vidím, že nemá na nič čas, keď nemá záujem, keď pre neho je prednejšie všetko iné, než služba ku Kristovi, tak márne ma niekto presvedča o tom, že miluje Krista. Keď práca, telesné blaho, únava, rozkoš, telesné žiadosti, návštevy, výlety a iné cesty nám stoja pred Ježišom Kristom, tak potom márne rozprávame o tom, že my milujeme Ježiša Krista, nebudeme viacej veriť takej láske. Pretože pravá láska je starostlivá láska, ako to Erik Fromm píše. Láska dokáže prekonať veľké prekážky. Všetci vieme, že Ježiš Kristus na kríži nakoniec zostal visieť a v Getsemanskej záhrade nakoniec zvíťazil a išiel na Golgotský kríž preto, lebo nás miloval. Len preto, lebo nás miloval. Tak Boh nás miloval, že dokázal dať svojho jednorodeného syna. A láskou motivovaný Kristus dokáže poraziť Satana v Getsemanskej záhrade. Satan zbytočne našepkával Kristovi, že nevstane z hrobu, na veky zostaneš mŕtvý. Ale Kristus nás miloval a povedal, nevadí, ale ich vykúpim. Ale oni nemusia zomrieť. Láskou hnaný, motivovaný bol. A láskou motivovaný človek dokáže poraziť všetko. Iste ste boli v Trenčíne na hrade, iste viete, že tam je taká studňa veľká, hlboká, 70-metrová a poznáte aj históriu. Prečo a kto vykopal tú studňu? Či by to dokázal obyčajný človek vykopať? To je otázka. Ale ten človek, ktorý kopal, bol motivovaný láskou. Pretože jeho nevesta bola uväznená a hradný pán povedal, že ju prepustím, ak mi doneseš vodu, ak vykopeš studňu. A on motivovaný, inak ten príbeh, keď pôjdete navštíviť ten hrad, tak vám tam porozprávajú. On vykopal studňu a doniesol vodu hradnému pánovi. Pretože bol hnaný, motivovaný láskou. A láskou motivovaný človek dokáže nemožné veci. Apoštol Pavel hovoril, že tri veci sú dôležité pre kresťana. A to je viera, a to je nádej, a to je láska. Viera je o tom, že tam za tým hviezdnym oceánom, čo večer vidíme na oblohe, je naša odmena. Nádej je o tom, že raz, keď príde Kristus, všetko bude inak. A Kristus ma bude milovať aj vtedy, keď sa mi nebude dariť v živote. Aj keď budem mať problémy, Kristus ma bude milovať. Nádej je o tom. A láska je dôležitá preto, lebo láskou motivovaný človek všetko dokáže. A ešte na záver mi dovolte, aby som citoval slova apoštola Pavla, že čo všetko láskou motivovaný človek dokáže urobiť. To sú veľmi dôležité slova. 1. Korintianom 13. kapitola 4. až 7. verš hovorí, že láska zhovieva. Láska je dobrotivá. Láska nezávidí. Láska sa nechlúbi a nenadúva sa. Láska sa nechová neslušne. Nehľadá svojho vlastného. Nerozhorčuje sa. Nemyslí na zlé. Neraduje sa v neprávosti. A spolu sa raduje v pravde. Všetko znáša. Všetko verí. Všetkého sa nadeje. Všetko nesie trpezlivo. Láska nikdy neprestáva. Ale ostatné veci všetky pominú. Keď nás láska bude motivovať, my nebudeme strácať trpezlivosť. A dosť často na to myslím tedy, keď stratím trpezlivosť. Nebudeme závidieť iným, keď bude láska nás motivovať. Nebudeme závidieť druhým, že aj oni majú úspech. Nebudeme zapíšiť tým, čo my robíme.
Pretože láska sa nechlúbi, nechválí. Nebudeme o tom hovoriť, že ja a zase ja a všetko ja. Láska, keď nás bude motivovať, sa nebudeme urážať. Je to veľmi dôležitá vec, aby sme sa neurazili, pretože láska sa nechová neslušne. Všetky tieto slova, ktoré apoštol Pavel napísal, sú hotový pojem. Smutne musím konštatovať, že často tá naša motivácia ďaleko zaostáva za láskou. A potom len to hovoríme, že sme slabí, že sa to nedá. My nevieme poraziť nepriateľa, pokušiteľa, to je nemožné. Sme hriešní. Keby Pán Ježiš ukázal všetkým v úvodzovkách Božím služobníkom, že za čo slúžia oni, aká je ich motivácia. Teraz myslím na všetkých duchovných, všetkých kolportérov, všetkých služobníkov zborových. Keby Pán Boh nám všetkým ukázal, prečo to robíme, aké sú naše pohnútky, možno, že by sme sa veľmi zahambili. Ale jedného dňa Pán Boh nám ukáže, prečo sme to robili. Prečo sme členmi cirkvi? Prečo sme pracovali misíne? Prečo sme prišli dnes do zboru? Ježiš nám raz to ukáže, aká je naša motivácia. Uvažujte nad tým, a nie len počas záverečnej piesne a modlitby, ale možno celý deň a možno celý týždeň. Uvažujte nad tým, že aká je moja motivácia, že ja slúžim Pánu Bohu. Ja sa netajím, že občas ma motivuje aj odmena. A netajím sa tým, že rád večer pozerám na hviezdnatú oblohu a pozerám, že každá jedna hviezda ma pozýva domov. Tá krásna vlasť na nebi. Netajím sa ani tým, že niekedy som vďačný Kristovi za jeho skutky, za stvorenie, vykúpenie. Ale toto všetko nie je tá správna motivácia. Moje prianie je, aby sme všetci robili tak, aby sme na vyšetrujúcom súde obstáli. Jobov príbeh nám hovorí o tom, že Job na vyšetrujúcom súde obstál. Ale nie bez boja. Jobov príbeh a celá kniha je o boji. A končím slovami, nezabudnite na to, že aj my môžeme obstáť v tej skúške, ale nie bez boja. Nie je to ľahký boj. Preto apoštol Pavel Timoteovi hovorí, bojuj dobrý boj viery. A ja tiež chcem povedať, bratia a sestry, bojujme dobrý boj viery a slúžme Kristovi nielen za odmenu, nielen z vďačnosti, ale aj z lásky, aby sme na nebeskom vyšetrujúcom súde obstáli. To vám zo srdca prajem. Amen. Mm-hmm.